Si lahneme do šavásany. Šavásana, pozícia na chrbte. Láhni si na chrbát, rozpáš ruky na široko. Ešte širšie, ako je podložka. Dlane sa pozerajú k nebu. Otvorené dlane, otvorené srdce. Rozkroč nohy na široko. Ešte širšie, ako je tvoja podložka. Aby sa ti otvorili bedrové kĺby, uvoľnili kríže. Šavásana. Začni relaxovať. Už si dovol nasledujúcich 90 minút vypnúť hlavu, pustiť akúkoľvek drámu, akúkoľvek myšlienky, čo bolo, bude, čo ešte treba. Všetko dovoľ na chvíľu vypnúť. Hlboký nádych nosom. A cez ústa dlhým vydýchni celý dnešný deň. A ešte 2-3 krát, každý sám, hlboký nádych nosom. A výdych cez ústa, uvoľni všetko, čo už viac nepotrebuješ pre túto chvíľu. Ešte do tretice, posledný hlboký nádych nosom. A dlhý výdych, zvuk há. Obliž si pery. Uvoľni sánku, zuby, jazyk. Uvoľni očné viečka, aj to, čo máš za nimi. Uvoľni celú tvár. Keď uvoľníš tvár, celé telo bude následovať. Presun pozornosť na svoje telo, na svoj domov, v ktorom býva tvoja duša. Všimni si, ako sa v ňom cítiš dnes. Ako sa ti dýchá v tvojom tele dnes. Všimni si, ako dýcháš do svojho tela. Všimni si, aký je tvoj dých. Či je plynulý, alebo sekavý, či je dlhý, alebo plytký. Aký je tvoj dých? Aký je aj tvoj život? Dnes sa náš život, naše nádychy a výdychy pokúsime prehlbiť a predĺžiť. Aby sme sa naučili spomaliť si prítomnosť. Aby sme sa naučili dýchať v prítomnosti. Dýchať prítomnosť. Dýchaj prítomnosť. Tu a teraz. Presun pozornosť na svoje nohy. Tam pomaličky zakývaj palcami na nohách. Trošku ožijú svoje nohy. A len ich pokrč. Pokrčíme kolená, chodidlá ostávajú na podložke. Chodidlá na šírku podložky a jemne priblížime kolená k sebe. Kolená sa opierajú o seba. Chodidlá máme na šírku podložky, kolená pokrčené. Dlane pomaličky presunieme na oblasť podbrúška, tam ako je pupok.
trošku nižšie, možno pod pupok. Daj svoje dlane. Môžeš si spojiť palce a ukazováky. Vytvoríš taký trojuholník so svojimi dlaňami, ktorý máš pod pupkom na oblasti, kde sa ukrýva náš druhý emočný mozog. Je takzvané tantiem, sídlo sily. A začni dýchať do brúška, do svojich dlaní. Na 5 sekúnd nádych. 5, 4, 3, 2, 1. A 5 sekúnd výdych nosom. 5, 4, 3, 2, 1. Dýcháš do brúška na 5, 4, 3, 2, 1. Výdych. 5, 4, 3, 2, 1. Nádych. 5, 4, 3, 2, 1. A výdych na 5 sekúnd. 4, 3, 2, 1. Nádych na 5, 4, 3, 2, 1. Výdych 5, 4, 3, 2, 1. Pozoruj svoj dých, nádych 5, 4, 3, 2, 1. Pokojný výdych 5, 4, 3, 2, 1. Každý sám. Môžeš si v duchu počítať 5 sekúnd nádych. 5 sekúnd výdych. Pozoruj svoj dých. 5 sekúnd nádych. A 5 sekúnd výdych. Sme ešte každý sám v duchu si počítá 3 kolá nádychov a výdychov. S výdychom cíť, ako relaxuješ svoje telo do zeme. Každým výdychom si všimni, ako niečo z teba odchádza. Niečo, čo držíš, kde cítiš napätie. Možno s výdychom uvoľni ramena. Víš, že celé telo s výdychom pozoruj, relaxuj do zeme. Ešte posledný nádych, výdych. A keď si dokončíš, tak pomaličky presuň dlane na oblasť hrude, na oblasť srdca. A polož si dlane na srdce, na hrudný kôš. A budeme sa nadýchovať na 5 sekúnd. Hlboký nádych do hrude. 5, 4, 3, 2, 1. Výdych. 5, 4, 3, 2, 1. Pokojný nádych. 5, 4, 3, 2, 1. Dlhý výdych. 5, 4, 3, 2, 1. Nádych. 5, 4, 3, 2, 1. Výdych. 5, 4, 3, 2, 1. Pokračuj každý sám. Spokojné nádychy na 5 sekúnd. A s dlhým pokojným výdychom na 5 sekúnd relaxuj telo do zeme. Pokračuj v dýchaní na 5 sekúnd nádych. A 5 sekúnd výdych. Dokončí si ešte 2.
posledné prehlbené nádychy a výdychy do celého tela. Od brúška až do pľúc, pod kľúčne kosti. Hlboký maximálny nádych. A výdych, najskôr brúško klesá, potom hrudník, výdych cez nos, výdych nosom. Dýchame len nosom. Uvoľni prehlbené dýchanie. Zrelaksuj aj dých. Pomaličky pritiahneme chodidlá k sebe a otočíme kolená na pravý bok, na pravú stranu. To znamená, že pokrčené kolená pôjdeme do takého twistu. Pokrčené kolená na zem, na pravý bok. A ruky si dáme do takého kaktusu, to znamená pokrč lakte, ako keď sa človek vzdáva. Niekto by na nás mieril, tak sa vzdávame. Taký kaktus skús spraviť so svojimi rukami. Ak chceš pravou rukou, pravú dlaň si môžeš položiť na kolená a pridržať si kolená. A ľavá ruka pokrčená v lakti, uvoľnená, ostáva hore. Dlaň sa pozerá do neba. Kľudne je v lakti pokrčená. A hlavu si daj, kde chceš. Môže sa pozerať na smerom k ľavej ruke, alebo ako ti je príjemné. Ostan tu dýchať. Pozorovať, ako s každým výdychom relaxuješ svoje telo do podložky, do zeme. Podne tvoj dých môže byť jemne prehlbený a hlavne predĺžený. Všimni si, kde je tvoja pozornosť. Náhodou sme v hlave, tak presunieme pozornosť na svoj dých. Pozorujeme, ako s každým výdychom relaxujeme napätie z tela. Možno si všimni, kde máš najväčšie napätie v tejto asáne. Kde cítiš tuhosť. Skús tam poslať svoj nádych do toho miesta. A s výdychom relaxuj z toho bodu. Pozoruj, ako napätie odchádza z tela. Ak by si cítil kedykoľvek počas hodiny, v akejkoľvek asáne trpnutie alebo mravčenie, vždy výjdi von z pozície. A keď to prejde, tak potom sa vráť. Niekedy zvyknú byť aj, niektorí ľudia dostávajú aj krče sem tam, hlavne ak málo cvičíme a máme veľa tuhosti, tak dochádza k svalovým krčom. A to všetko časom zmizne. Veď ako doprajeme telu takéto vedomé dýchanie, naťahovanie a relaxáciu v asáne. V každej asáne budeme zotrvávať približne 3 minúty, aby sa prehlbili účinky asány, aby naozaj tá asána nám priniesla benefity pre naše telo, pre našu myseľ, ako aj pre náš život. Pretože všetko, čo v živote našom zažívame, je odrazom našich myšlienok, našej mysle, našich túžob, nášho srdca.
No, niekedy sa ocitneme v živote v situáciách, kedy sa nestotožňuje vonkajší obraz alebo vonkajší život s túžbami nášho srdca. A vtedy väčšinou necítime radosť, šťastie, vášeň. A sme takí unavení životom. Ale to všetko sa deje preto, aby naše telo k nám komunikuje cez tieto pocity. Aby sme si to uvedomili, aby sme znovu objavili tú vášeň. Ten život v sebe. A ako objaviť vášeň, ako zistiť, čo znovu oživiť tvoje telo, energiu v ňom. Pokiaľ už náhodou nežijeme tú svoju vášeň, alebo to svoje poslanie. Poslanie je v podstate taká zmanifestovaná vášeň, alebo túžba vášho srdca, tvojej duše. Každý človek na zemi má nejaké poslanie. Niečo sme sa sem prišli naučiť, pochopiť, žiť to a možno odozdávať ďalej. Tak ešte posledné 2 prehlbené nádychy, výdychy v tejto asáne. Keď to budeš cítiť, čo najpomalšie presun svoje telo naspäť na stred. Vráť sa naspäť do svojho stredu, kolena pokrčené. Pánva na stred podložky. A chodidlá kľudne od seba. Kolena sa od seba opierajú. Dlane si polož na brúško. Hlboký nádych do celého tela. A dlhý výdych, ak chceš kľudne cez dlhé H, cez ústa, vydýchni všetko zbytočné, napätie, minulosť, všetko, čo už viac nepotrebuješ pre svoj posun vpred. Vydýchni cez ústa. Kľudne ešte raz, každý sám. Hlboký nádych. Výborne. Uvíš si pery, uvoľni sánku, prisuň chodidla k sebe. Presun sa na ľavý bok. Kolena na ľavú stranu, ľavá dlaň môže držať kolena zhora. Pravú ruku pokrč v lakti. Polož pravú ruku na stranu doprava. Lakeť kľudne pokrčený v písmene ako kaktus. Dvojité V. No, opäť sa ulož v asáne, kde ti bude dobre a kde ostaneš pár minút dýchať a uvoľňovať zbytočné napätie zo svojho tela. A to napätie sa dá uvoľniť aj z našej hlavy takýmto spôsobom. Vlastne naše asány alebo naše telo cez asány, cez pozície, v ktorých dýchame, do ktorých sa uložíme. Tak naše telo v týchto asánach sa transformuje, mení, učí sa relaxovať, učí sa dýchať v prítomnosti. A tým uvoľňovať aj napätie v orgánoch, v oblasti brucha. Uvoľňovať akékoľvek napätie v našich svaloch alebo fascii. Všade tam, kde sa ukladá.
skladajú naše emócie a rôzne príbehy z minulosti, kedy možno nám niekto ublížil, alebo my sme niekomu ublížili nevedome, alebo sme robili niečo proti sebe, čo nebolo v súlade. Dovol si odpustiť. Taký prvý krok na ceste k poznaniu, alebo na ceste k možno ďalšej etape v živote, tak túžime po nejakej zmene alebo po vylepšení svojho života, ktorý v podstate je ako taký diamant a celý život si ho nejako vylepšujeme. Celý život je vlastne taký vývoj, pretože sa nám menia naše sny, naše túžby na základe rôznych odžitých príbehov, skúseností, na základe vývoja nášho vedomia. Čím viac sa nám navyšuje naše vedomie, keď sa venujeme trošku sami sebe, keď sa venujeme svojmu telu, svojim myšlienkam, ako sa nám navyšuje to vedomie, tak prirodzene sa nám aj menia naše sny a túžby a predstavy, ako žiť šťastne a spokojne. To je prirodzené a nemusíme sa báť týchto zmien. Väčšinou sa ich bojíme a ostávame v tom starom, kde tá energia v našom tele možno nenarastá, ale to telo si pýta niečo nové. Možno to je práve aj hodina jogy. Nemusí to byť zrovna vycestovanie do Ekvádoru. Ale niekedy, keď túžime po naozaj veľkých zmenách a naozaj to chceme posunúť v živote, je potrebné zariskovať, vystúpiť zo svojej zóny komfortu a jednoducho niekedy je možno aj niekedy je super aspoň na chvíľu, čím dlhšie, tým lepšie, na pár mesiacov vycestovať do úplne nového prostredia, kde ťa príroda učí, ako spomaliť a čo je vlastne pre teba v živote dôležité, aké sú tvoje hodnoty. Aké sú tvoje hodnoty? Hlboký nádych dvakrát v tejto asáne a dlhý výdych. Relaxuj telo do zeme. A pomaličky, keď tak budeš cítiť, vráť svoje telo naspäť na stred. Kolená pokrčené, opreté o seba. Chodidlá na šírku podložky, pánva na podložke. Si dlane položiť. Na brúško, kolená sa opierajú a hlboký nádych nosom do celého tela. A výdych. Po výdychu relaxuj.